To je sranda toto. A prvé babetko máme vonku. Také veľké, ako niečo máš, to bude také veľké. A Bela si ho čistí pekne. Treba ho odvážiť potom. Jak skončí to. Čo? Že sa hýbe. Hej. Jak si ho umýva celého. Koľko je? 40? No teda asi tak niečo pred 40 bolo. No, Jaký dlhý je. Máme prvé baby. Bela, si šikovná. Priprav váhu. Treba ho odvážiť. A pozri, čo to je. To môžeš už teraz chytať? Budem ho chytať do ruky. Dobre. No, by si ho nechytil. Počkaj, ukáž sa, baby. Maličký krpec. Ale ťa umýva, mamina, čo? Umýva ťa celého. To je sila toto. Že na cecky? Aha, hľada. Á, už sa hľadajú tetky. Dobrý chlap. No, kde má mama tetky? Hľadaj, hľadaj. Nenájdeš, tak ti pomôžeme. Keby si sa ráno zobudil, keď sa Alex zobudí, tam mu povedz, že ich nesmie chytať, hej? Iba pozerať. A kedy sa až Už ide na tetok, už hľadá tetok, hen. 3 dní sa nesmie chytať. Ako nemusíš tak potichu hovoriť. Nechcem rušiť. No, tetok do huby ideš. Krpec, jak som ťa to učil. Už má? Ešte ho umiem. Už má, ne? Tak sa mi zdalo, že už si cucol. Ale mne sa zdalo, že som počula niekde. Bela, uhni s hlavou, nech ho vidíme. Násobí ho to svetlo? Ne. No, On ešte toto slepí aj tak. má zavreté oči. No, šup, šup, tecok a ideš. Šikovná moja, šikovná. Krásne ho máš, Zobčeka, áno.